Vedieť si namalovať krásny svet okolo nás je veľká výsada. Uvedomila si niekedy, aká je to sloboda, radosť a také až spočinutie vedieť si zvečniť a to, čo ťa inšpirovalo v prírode alebo k čomu sa viažu krásne zážitky. No a aby si vyššie uvedené dokázala, musíš vedieť ako na to. Len tak sa vyhneš frustrácii. Takže užitočné technické zručnosti pri malovaní námetov z prírody sú naprosto jednoznačne dokázať namiešať bohatú varietu zelených odtieňov a nielen používať tie hotové z paletky a dosiahnuť aj v tom jednom odtieni, takže sa bavíme o zelených, hĺbku. No a dostať do malby kontrast, aby si viedla oko diváka na to, na čo chceš, aby to zasvietilo. A presne to robíme tento mesiac v online klube Akvarelu. A on je síce teraz zavretý, ale môžeš sa zapísať na čakaciu listinu, ja ti dám vedieť, keď ho otvorím. A teraz už sa poď mrknúť na to, ako miešame tento mesiac zelené. Pretože miešanie zelených je síce jednoduchá záležitosť, ale človek by neveril, koľko môže z tých 4 farieb namiešať. Takže rozmýšľam, ako to poňať. Mám ich špinavé tie farby. Ako to poňať nejak štrukturovanie. No, máme žltú žiarivú a žltú, tá moja je teda ohromne špinavá, žltú okrovú. A potom máme v tej našej Mungio paletke modrú teplú, je to myslím kobalt, a modrú takúto ako žiarivú studenú. No a samozrejme, to môžeme takto nakombinovať a z toho nám vzniknú rôzne zelené. To by bol ten úplný základ. Takže len to teda poďme skúsiť. Keď zmiešam vlastne žltú žiarivú s teplou modrou, tak mi vznikne tuto nejaká modrá. Kľudne si môžem urobiť k tomu taký ťahák. Ja teda nie som úplne taká nejaká cimprlich na tieto vzorníčky, ale tak a teraz, počkajte, aby sme sa do toho nezamotali. Tak keď sme dali normálnu žltú s teplou modrou, tak teraz dáme túto normálnu žltú s tou studenou modrou. To je taký test sústredenia. No a vznikne úplne iná zelená. Dobre, takže to máme vybavené teplú žltú. Ja normálne som sa teraz na tom úplne šprajcla. Teraz si dáme okrovú žltú a dáme ju s teplou modrou a potom ju dáme so studenou modrou. A potom sa mne zavarí z toho mozog a nebudem si už vôbec pamätať, jak som to myslela. No, takže tu nám vznikne taká farba, ktorú by som ani zelenou možno úplne nenazývala. A potom, počkať, ale to si už bude treba, to už sebe treba upratať. Tak, ukáž. No. Ale nie je na to pobaviť sa, keď sa človek pobaví sám na sebe. To ja sa priznám, že mám docela rada. Tak, a toto je vlastne taká moja obľúbená farebná kombinácia, na ktorú som normálne zabudla. Ja som schválne na toto video pustila svetlo, že mi tu svieti svetlo, aby to bolo fakt dobre vidieť, tak snáď je to dobre vidieť, pretože to sú také nuancie. No. A toto je taký úplný základ. Ale my sa potom ešte samozrejme dostávame do miesta, kedy toto všetko sa dá proste mixovať ľubovoľne. A to ja som samozrejme v priebehu tej malby robila.
a vznikali mi tam rôzne ako roztodivné veci. Ešte samozrejme máme v paletke zelené, ktoré už sú ako namiešané. A nech teda udržíme nejakú štruktúru a nejde to teraz úplne ako divoko niekam. Tak ja som vlastne použila fialovú a čiernu, aby som tieto dve zelené trochu namiešala. Ale tých kombinácií, to sa v podstate takto na ten papier ani nedá úplne. No, napríklad toto je fialová s tou svetlo-zelenou. A povedzme, že tuto teda vyskúšam čiernu alebo fialovú s tmavo-zelenou. No, som zvedavá, čo vy na to. Ja myslím, že nakoniec mi budete písať, že Maťa, dobre si to myslela, ale zamotala si mi hlavu. No. Takže takáto zelená vznikne, keď zmiešam fialovú so svetlo-zelenou a takáto zelená vznikne, keď zmiešam fialovú s tmavo-zelenou. Tak. Samozrejme, fialovú a čiernu by som mohla miešať aj s týmito zelenými. Ak teda ešte sa v tom nestráca, že ja už sa v tom stráca začínam. Teraz dáme tmavo-zelenú s čiernou, pretože samozrejme ja som totiž použila tieto farby tu, tak preto to ukazujem. Tých kombinácií je samozrejme oveľa viac, čo sa dá vymyslieť. Čierna so svetlo-zelenou. Ja normálne čiernu nepoužívam, ale v poslednej dobe nejak neviem prečo ma to k nej ťahá. A tu som ju použila. No a samozrejme, že jo, tak ako hovorím, že to je nekonečné, jak sa to dá, do toho môžem kľudne pridať žltú a vznikne ešte zase úplne iná farba. A potom do toho môžem pridať kúsok tej studenej modrej a zase ma to posunie o kus ďalej. Takže toto je len taký úplný základ. A práve keď malujeme, toto strašne doporučujem, takéto cvičenia, pretože to rozohrá fantáziu a keď potom malujeme projekt, ktorý je vlastne, tam je to celé zelené, tak my potrebujeme mať zásobu tých zelených, ktoré sú tlmenejšie, žiarivejšie, sú také ploché, sú hlbšie, pretože to potom vytvára silu toho obrázku.